Na úvod samozrejme musím poďakovať človeku, ktorý nám dal tip na túto kombináciu autorov. A som veľmi rád, že prvýkrát môžem také poslanecké rodikárstvo vnímať ako pozitívny jav, pretože človek je poslancom mestského zastupiteľstva vo Zvolene, Miroslav Gálik. On je príbuzný novo pánov a podujal sa, že mi niečo povie, takže ho teraz poprosím, aby sa vydal slova predstavil pánov autorov. A dovolíte teda, srdečne by som vám všetkým chcel poďakovať za to, že ste si našli čas a prišli na našu starú radnicu. Samozrejme chcem poďakovať aj našim organizátorom za mesto Zvolen, hlavne Robkovi Vasilovi, ktorí sa skutočne pekne o našich hostí postarali, ale v prvom rade chcem poďakovať našim umelcom, mojim bratrancom, ktorých som dokázal nahovoriť na to, aby teda skutočne navštívili aj tento náš Zvolen a teda nenavštívovali iné mesta a nevystavovali niekde inde, či už po Slovensku alebo po zahraničí, ale v podstate naozaj nie je to až tak ďaleko, by si myslím do toho Zvolena a myslím, že v tomto nejakom duchu by sme asi mohli aj chápať túto výstavu, že v podstate sme sa trošku možno po tom Slovensku niektorí rozviezli a práve takéto stretnutia šťastí, umelecké šťastí aj rodinné nám umožňujú práve stretnúť sa s ľuďmi, s ktorými sa ináč možno celé roky ani nestretávame. Takže som ešte raz veľmi rád, že sme sa tu takto stretli a v mojom mene teda vám chcem všetkým poďakovať. A aby som ja veľa nerozprával, prijemám príjemný umelecký zážitok a slovo by som odozdal teda bratom Janošovcom, neviem či starší alebo mladší, ktorý má väčší dar slova. Takže ja mám podstaršie na našem aktúre. Tak Vládko, nech sa páči. Ja sa prezentujem architektonickou tvorbou. Je to výsek za posledné 3 roky na tému Mestská vila. Lebo hodne sa teraz stavia, tak to môžem prispelov a vyjadrenie nejakého názoru. Je to výber tvorby, je to výber tvorby s zaujímavými investormi, pretože tá spolupráca, ten výsledok je vždy závislý od dvoch strán. Začalo to rekonštrukciou mestskej vily z roku cca 1940 v Banskej Bystrici. Tam sme objavili už taký závan nejakého nového života, nového priestorového riešenia. Pokračovali sme potom ďalej na novostavbách. 2-3 v Bystrici, 1 vo Zvolene. Také najzaujímavejšie, čo som sa stretol, tak je poznanie, že na Slovensku existujú osvietení investori, ktorí chcú tú stavbu dotiahnuť do posledného klíčeka. A až po to zariadovanie, ktoré je absolútne také dokonalé a komunikuje s takou mojou predstavou. Takže to sú 4 vily, potom ešte sa prezentujem jednou súťažou hotela, ktorá bola podľa mnohých taká dosť sporná, ale ukazuje, že čo sa od architekta žiada v tom prvom nástrele, aby sa ten investor videl rozhodol. Takže prajem vám potom príjemný zážitok a dám slovo bratovi. Ja len krátko, ja veľmi pekne ďakujem aj Mirkovi, aj Vládkovi, s Vládkom vo všetkom súhlasím. Takže priatelia, skúsme okoštovať to vynikajúce vínko, kým nám mušky nenapadajú a veľmi veľmi naozaj vám ďakujem, že ste prišli. Ďakujem.